číta, píše rád. Do školy chodí veľmi rád. Išla k nám ako víla naša kamarátka milá. Na telesnej s nami cvičí, na hudobnej z chuti kričí. S asistentkou v triede je, stále sa s ňou nasmieje. A keď Danka stratí pero, požičia jej svoje pero. Marko ju má veľmi rád, je ako jej starší brat. Danka s nami rada je, pekne s nami pracuje. Dávnom syndrom zákerný je, Danka stále s ním bojuje. Je to ťažká choroba, Danka nad ňou vyhráva. Pomáhame jej v triede a mimo nej. Každá vec, ktorá je pre nás jednoduchá, môže pre ňu znamenať neprekonateľnú prekážku. Naša trieda neveľká, je ale veľmi priateľská. Chlapcov veľa, dievčat málo, a keby sa k nám pridalo. Jedno ráno a prvý školský deň prišla k nám Daniela. Bola plachá a trochu nesmelá. Milo sme ju privítali a medzi nás ju hneď vzali. Tak šiel deň za dňom, okrem pomoci bola i psina, nikto nehľadel, že je trochu iná. Pomaly končíme prvý spoločný školský rok, je plný tríny, pomoci, no i pekných spomienok. Sme radi, že ju medzi nami máme, s radosťou ju o rok privítame. Tuto nakreslila Danka úplne sama. do školy. Ráno, keď vojde do triedy, vždy sa s Laurou a s Markom pozdraví. Zvonček nás už volá, koniec našich rán. Matika nás volá, je sila volá. Neurážame ju, neprovokujeme ju, ani ju nešikanujeme. Keď sa tak narodila, ako ju môžeme pomôcť, správať sa k nej fér. Počítať pre mňa je už hráčka, na sobi čítať deliť viem. Keď výklad robí naša učka, slovo nepoviem. Škola volá, tá škola 20 rokov má, tu každý číta, píše rád, do školy chodí veľmi rád. Škola volá, tá škola 20 rokov má, tu každý číta, píše rád, do školy chodí veľmi rád. Príde k nám nová spolužiačka, či obľúbiť si ju bude hračka a zvedaví sme všetci veľmi, kto ráno vstúpi tými dvermi. Do dverí vojde dievča milé, snaď spríjemní nám naše chvíle, von vlasy, úsmev v tvári, urobi dojem sa jej dá. Všimneme si však, že je iná, učiteľka nám to však vysvetlila. Neviem, ako sa k nej správať máme, čo robiť, stále rozmýšľame. Keď prelomili sme však rozpaky, sme predsa všetci rovnakí. A otvorila naše srdcia a mysle. Niekto má to a iný zase ono má, inakosť odsudzovať sa nemá. Cez prestávku je s ňou sranda, spolu s ňou sme dobrá banda. Srdce ako Európa veľké má, na ňu sa nikdy nikto nehnevá. Dokonca s nami začala cvičiť aj na telesnej. Vždy je pochválená. Robí jej to veľkú radosť a dáva jej to chuť robiť to znova. Karpátska sú žiaci, čo poteša vás. Šampióny! Je to dievča usmievavé, srandu si s ňou užívame. Na svet hľadí inak ako my, no nám to však nevadí. Tá škola 20 rokov má, tu každý číta, píše rád, do školy chodí veľmi rád. Škola volá, tá škola 20 rokov má, tu každý číta, píše rád.